Ako prekonávať strach? Ako prekonávať strach z komunikácie voči iným ľuďom? Toto je téma, ktorá sa týkala aj mňa, pretože ja som bol introvert a som bol človek, ktorý nedokázal rozprávať ani jeden na jedného a nie je to ešte, že by som bol schopný komunikovať na viacerých ľudí. V čase som sa dokázal postaviť pred pár ľudí, pred nejakú skupinu, potom neskôr som sa naučil postaviť pred viacej ľudí a dnes som schopný stať pred kamerou bez toho, aby mi to spôsobovalo nejaké nepríjemné pocity. Dokonca sa na to teším a dokonca sa teším na tieto dni, pretože sú pre mňa oddychové, keď môžem nahrávať nejaké videá. Ale ako sa človek prepracuje z absolútneho strachu komunikácie voči ľuďom na to, že nemá problém komunikovať na verejnosť, je v tom jednoduchá finta. A tá finta je tá, že som si uvedomil, že tie videá nerobím kvôli tomu, že ja chcem s nimi nejakým spôsobom profitovať, ale robím ich kvôli tomu, pretože v skutočnosti existujú ľudia, ktorí majú menej informácií ako ja. Existujú ľudia, ktorí si cenia iné informácie, existujú ľudia, ktorí tieto informácie potrebujú a existujú ľudia, ktorí proste bez týchto informácií dokonca nedokážu prežiť a možno niektorí ľudia existujú takí, ktorým to reálne aj pomôže spraviť deň, zachrániť im to biznis alebo im to urobí lepší život. Bez ohľadu na to, ako to je, uvedomujem si, že to nerobím pre seba, ale robím to pre iných ľudí. A potom sú tu isté ľudia, ktorí robia ten opak, ktorí nechcú vidieť tieto informácie, ktorí nechcú vidieť mňa, ktorí nechcú počuť mňa, ktorí proste nechcú vidieť moju tvár, nechcú vidieť môj ksicht, budú ma nenávidieť, budú ma neznášať. Ja si uvedomujem, že existujú obidve cieľové skupiny ľudí, ale uvedomujem si taktiež, že sa môžeme pozrieť na akéhokoľvek dobrého človeka na tejto planéte, a to môže byť pápež, to môže byť matka Teresa, to môže byť nejaký prezident americký, či je dobrý alebo či nie je dobrý, nie je podstatné, ale môže to byť akýkoľvek človek, môže to byť ten najlepší spasiteľ, Allah, Buddha, Ježiš Kristus, bude mať vždy ľudí, ktorí ho nenávidia, bude mať ľudí, ktorí ho milujú. Proste to tak vždy bude. A to je jedno, koľko dobré je vo vás, aký máte dobrý zámer, čo chcete robiť. Vždy vás bude niekto nenávidieť, vždy vás bude niekto milovať. A nemá zmysel to robiť pre tých, ktorí vás nebudú nenávidieť, ale má zmysel to robiť pre tých ľudí, ktorí vás budú mať radi, ktorí to budú sledovať a ktorým to bude reálne pomáhať. A to je spôsob a metóda, ktorá mne pomohla prekonať strach, pretože to nerobím pre seba, nerobím to len kvôli tomu, že ja teraz z toho nejakým spôsobom získam a profitujem, ale robím to kvôli tomu, lebo niekto z toho iný profituje, niekto iný z toho niečo získa, niekto z toho iný niečo vyťaží a vtedy mi to dáva zmysel. Vtedy tá osobná motivácia je úplne iným spôsobom nastavená a som schopný byť persistentný, dokážem to robiť častejšie, dokážem to robiť pravidelnejšie. Robím to kvôli tomu, lebo viem, že na druhej strane niekto čaká na nejaké ďalšie video, pretože niekoho to baví sledovať, niekto má z toho proste nejaký profit. A to je celé. To je jediný dôvod, ktorý mne pomohol zbaviť sa strachu z komunikácie z jeden na jedného, na to, že teraz nebojím sa komunikovať na kameru, a povedzme, že na telefón, alebo nahrávať svoj hlas do podcastu, alebo tvoriť fotky, alebo písať text. Je to jedno, čo to je, proste robím to pre ľudí, nerobím to pre seba.